Dobrý večer, milí priatelia strieborného plátna. Dnes vám ponúkame strhujúci príbeh Evy Novej, ktorý je citlivým pohľadom do duše starnúcej herečky, túžiacej po uznaní. Priveľmi sústredená na svoju kariéru zabúda na rodinné zázemie. Podarí sa jej znova vybudovať vzťah so svojím synom, alebo na druhú šancu už je neskoro. Sledujte herecký koncert prvej dámy slovenského filmu Emílie Vášariovej, ktorej pod režisérskou taktovkou talentovaného Marka Škopa skvele kontrujú Milan Ondrík, Dušan Jamrich, Aniko Vargová a ďalší. Skôr ako začneme, ešte zo pár faktov. Film Eva Nová, ktorý mal svetovú premiéru na Medzinárodnom filmovom festivale v Toronte, už stihol pozbierať množstvo prestížnych ocenení, tak doma, ako aj v zahraničí. Užite si tento výnimočný filmový zážitok plnými dúškami, rovnako ako Zlatý bažant 73. Pekný umelecký zážitok.